Tatry a Tatranci majú medvede, v horách na Salašoch majú vlkov a Žarnovica má, myslím teraz na sídlisku, lesnú zver, teda hovoríme o, budeme sa teda najbližšie minúty rozprávať o líškach, o diviakoch, čo sa týka psov, teda čo samozrejme vás sa netýka, ale čo som sa informoval na mestskej polícii, tak toto je vec, ktorá má už klesajúcu tendenciu, teda túlavé psy a teda z roka na rok je toho menej. Ale čo teda je vypuklé a čo v určitých obdobiach trápi, dá sa povedať, denne ľudí, že stretávajú doslova na ulici, na chodníkoch medzi bytovkami líšky, diviaky a inú teda zver, no a úplne logicky, že sa jej boja. Tak povedzme si, prečo vlastne tá zver prichádza tak blízko k človeku, prečo sa nebojí? A jasné, líšče a zver je, alebo líšky teda, líšky ide o zver polovnú, ktorá má prirodzené teda stanovište a pobyt v lesoch, teda, ale aj, dá sa povedať, aj práve v tesnej blízkosti ľudských obydlí. Je to jasné, ona sa schováva teda v húštinkách v lese, ale je viac menej nočná zver, ktorá vychádza na lov teda v šere, v čase, teda keď sa zotmieva, ale aj teda potom zase po rozvidnení. No a má takú vlastnosť, je teda všežravec, živí sa všetkým viac menej, čo v lese nájde, teda hlavne myši, nejaké tie vajíčka, ďalej červíky a tieto ostatné, ale pochutí si, ako aj vieme, v blízkosti ich obydlí aj na jedine, na sliepkách a tak. To znamená, že ona v tej čase núdze, alebo nie, že čase núdze, ale pod... Keď je menej asi potravy. Keď je menej potravy, tak ona viac menej prichádza aj teda do blízkosti obydlí. A čo myslíte, čo hľadá na sídlisku v podstate? Lebo ešte pri rodinných domoch si viem predstaviť tam, kde sa chová nejaká hydina, no ale tu, čím sa živí, ako odpadkami, kvôli tomu je priťahovaná? Alebo... Je to takisto presne ako aj medvedia zver a presne to isté aj s líškami. Tie odpady teraz, čo sa týka ľudí, v tých odpadkových košoch je všetko. Dá sa povedať. To znamená, že tá líška, ona je plachá, ale za potravou ide všade. To znamená aj obydlím. A keď je tej populácii viac, to znamená, že tá, ako aj medveďov, ako aj líšok, tak jednoznačne prichádza potom už aj na sídliska. A to nie je líška, teraz som spomenul medveďa, ale pred niekoľkými rokmi boli ste svedkami v Žiline, aj tieto diviaky, aj diviačia zver. No, čo mám informácie, aj sem chodia diviaky každý rok a medzi činžiaky doslova do tých húštin tam. Takže bolo to aj tento rok, čo sa nám sťažovali. Teda. Takže... Práve preto sa o tom rozprávame. Dobre, je toto, teda poďme naspäť k tým líškam, aby sme najprv líšky teda uzavreli, keď sme začali líškami. Máme ako ľudia sa báť tohto zvieraťa? Je tu jedna veľká hrozba a to vieme, že líška môže byť besná. To znamená, že je tu veľká obava z toho, že líšky, ktoré sa potulujú už na sídliskách, to znamená, strácajú plachosť a toto je tiež aj vo väzbe práve na túto chorobu. U nás v republike je inak, čo sa týka besnoty, celkom dobre toto riešené, že každý rok sa robí vakcinácia líšok proti besnote. To znamená, pred niekoľkými rokmi tieto vakcíny roznášali polovné združenia.
teda v svojich polovných revíroch, kde sme kontrolovali presne odber, či túto vakcínu, či bola zobratá, alebo nebola. Teraz v posledných rokoch sa táto vakcinácia robí letecky v polovných revíroch a dá sa povedať, že je dosť účinná. Ale nikdy tej opatrnosti nie je za dosť. No a práve to, že líška, ktorá už prichádza do týchto obydlí, tak tu je už ten predpoklad, že ona je možné práve, že aj je tá vakcinácia na 100% sa podarí. A je tu tá hrozba, hrozba tej besnoty. To znamená, že jak tá líška už stráti tú plachosť, častejšie sa práve nájde na týchto sídliskách, alebo teda atakuje obydlie a je už v intraviláne jednotlivých obcí u nás v Žarnovici. Pred týždňom, pred dvomi, pred tromi tiež som dostal informáciu, je tu líška. Je tu teda hrozba aj taká, že môže byť táto, môže byť besná. Mám šancu ja ako stretajúci tú líšku, idem ráno do roboty a teraz vidím líšku, ktorá očividne sa ma nebojí, je na 3 metre. Mám šancu ja zbadať, že či je len hladná alebo je besná a čo mám hlavne robiť? Nedá sa to presne takto povedať, je besná, nie je besná. Či prišla, či tá potrava je tu, zistila, že ten kontajner má stále tú potravnú zložku a je už ona zvyknutá na to. To znamená, áno, mám to tu, viem, každé ráno idem tam. Ide do obchodu. Ide sa najesť, má to tu blízko, vie, že ten kontajner je tam plný, vie, že sa tam nájde niečo, tak sa dostaví k tomu. Ale nie je práve vylúčená aj táto možnosť, že môže byť aj bezná a vtedy je dosť. Dobre, problém. A čo ja teda mám robiť? Ja keď som ju stretol, tak mám sa jej naširoko vyhnúť, alebo mám ju vyplašiť, akože niečo tlieskať, alebo na ňu. Čo mi môže spraviť? Ako dokáže ona aj zaútočiť? Jasné, je to možné. Je ona možné práve, keď je v takom stave, že je bezná. Líška vtedy stratila plachosť a môže aj zaútočiť. Sú v meste, túľajú sa tam aj psi, aj takto. Takže ona, pes zaútočí na ňu. Jasné, líška sa bráni. Už je tu ďalšia možnosť prenosu tej besnoty. A radšej líška taká, ktorá je v intraviláne, ktorá je už v obci, brániť sa tým, vzdialiť sa, neútočiť na ňu, obísť ju, no a zase nastavuje sa tu problémy. Čo s ňou? Dosť často dostávame aj my a ja telefonáty, poďte s ňou niečo spraviť, poďte ju zabiť, lebo je tu líška a bude besná, nebude besná. Je to veľký problém. Zákon o polovníctve hovorí, kde sa môže loviť líška, kde sa môže polovať, na aký druh zvery sa môže polovať. A práve aj členovia polovných spoločností túto možnosť alebo využiť, alebo loviť takúto líšku, či besnú, či nebesnú, v intraviláne prakticky nemôžu. No, tu by sa mohlo niečo stať. Je 200 metrov od najbližšieho domu prakticky. Tam začína teda mimo intravilán polovnický revír a tam je možné loviť tú líšku. V intraviláne sú tu, jak je mestská polícia, môže táto by mohla to realizovať, ale polovník nie. Takže keď obrátiť sa, tak obrátiť sa zrejme na tú mestskú políciu. Ako s tým, že je tu líška, ohrozuje, že oni by ju eventuálne mohli odstreliť? Ja si myslím, oddialenie nebezpečia. Ohrozenia zdravia obyvateľov a tak ďalej, že by ju mohli. Ale polícii nič nehrozí, hej? Tak myslím po právnej stránke. Ja si myslím, že polícia v tomto má na toto oprávnenie, aby takto
zasiahla v takýchto prípadoch. No, ale my polovníci alebo lesníci. A neexistuje nič z vašej strany nejaké humánnejšie teda riešenie, že by ste nejaké pasce alebo ja neviem ako na krtky je nejaký ultrazvukový odpudzovač a tak ďalej, tak niečo také, že by sa... Viete čo, v prvom rade ja by som povedal tak, že tu záleží, aby sa toto nedialo, robiť nejaké pasce alebo nejaké takéto. Vieme, že ako to je v dedinách, v mestách. Tu v prvom rade by sa patrilo povedať o prevencii alebo teda o zabránení tomu, aby tá potravná báza pre líšky nebola taká, ako je teraz. Mm-hmm. To znamená, že sú, vidíme, že je tam zelený, modrý, neviem, žltý nejaký ten odpadový kôž alebo to zberné miesto. A tu treba práve aj to pekne triediť a tiež aj potraviny, ktoré sú, neumiestňovať to. Nevyhadzovať to. Nevyhadzovať to, ako sa to bežne robí. No, keď to, buď to, ja neviem, na kadejaké miesta, to sypú ľudia do nejakých kontajnerov, alebo neviem, tak je to... To čiže jednoducho nepriamo ich nekrmiť teda. Tak? Nepriamo nekrmiť práve túto polovnú zver, lebo polovníci v tomto majú zviazané ruky a v intraveláni. Je to prakticky, je to nepolovná plocha. Mm-hmm. To znamená, že polovník nemôže použiť zbraň na likvidáciu takejto zvery, ktorá je napadnutá, ktorá je chorá, alebo nie je to súčasť polovného revíru. To znamená, že je to mimo územia, kde polovník môže vykonávať. Medzi obydlím. A je to medzi obydlím. Teda zase nemôžete. Ďalšia možnosť, to znamená, že čo sa týka právnej stránky, polovník je mimo polovný revír, je mimo polovnú plochu, nemá na to oprávnenie a nemôže zasahovať intravilánie v žiadnom prípade so strelnou zbraňou. Lebo sa môže pohybovať teda so strelnou zbraňou nabitou jedine v svojom revíre. V polovnom revíri. A to určite nie je sídlisko. A loviť mimo teda 200 metrov. No ale nemohli by ste ako teda polovné združenie, alebo teda polovníci všeobecne, keďže sú, ja teda neviem, či sú premnožené, tak ich teda kvázi riediť v tom polovnom revíri? Zmenšiť počet jednoducho a tým pádom asi aj tá frekvencia klesne na sídliskách, alebo teda je to možnosť, teda jedna z možností tlmenia, teda počtu líšiek, ale ja si myslím aj to, že čo sa týka lovu líšiek, robí sa ten monitoring, jasné, kde sú minimálne počty, ktoré sa lovia, odovzdávajú sa veterinárom a zistuje sa viac menej stav, čo sa týka tej besnoty, či tu ju máme, či nemáme. To znamená, že už vieme určitým percentom, či tá choroba je tu alebo nie. To znamená, už vieme, že je predpoklad na nejaké percento, že nehrozí tu nejaká besnota a ochorenie pre obyvateľstvo. A čo sa týka likvidácie líšok, nastal tu teraz určitý taký problém. Je viac teraz polovných združení. Je viacej teraz polovníkov. Kedysi polovníci ten úžitok alebo z tej líšky bola to koža, kde každá dáma, ktorá mala doma polovníka, bola natešená, keď polovník doniesol jednu líšku, druhú, tretiu a z 12 líšok sa dal spraviť pekný kožuch. To znamená, že vtedy sa robili polovačky, ja si pamätám tiež, keď som sedel a rátal som, kedy budem mať tú 12, aby som mohol ten kožuch dať spraviť. Takže ono... Teraz to už nie je? Teraz práve tá koža z tej líštej zvery, voľako to ide do útlmu, už sa to ani tak, ja neviem, či... Nie je žiadaná asi. Nie je žiadaná. Tí výrobcovia, už aj tých je menej, ktorí to činia. A už asi aj tie dámy... Čo sa týka tejto... Možno financií, lebo tak určite umelý kožuch, ale teda pravý líšči je porovnateľný. Jasné, ale už to voľako teraz tak nejde. No a tí polovníci, ozaj tá zákona, ten zákonný lov alebo potreba pre veterinárov, ten sa vždy splní.
tam ide aj nejaké finančné hodnotenie. No ja vidím aj tu možno, že niečo. Každý je to škodlivá zver pre polovníctvo. Líška robí škody, ako som už aj hovoril, že vajíčka pre zajace, pre králiky dole v tých polných revíroch, pre bažanty. To znamená, polovníci sa snažia tam to likvidovať. Ničím nie je užitočná taká líška? Ne, ona je viac menej škodlivá. Škodlivá zver, na ktorú je povolenie celoročné ju loviť. Čiže nie je to ani zákonom chránená, ani v žiadnom období? Nie je chránená, to znamená, že dá sa ona polovať celý rok. No len hovorím, že možno, že keby prišlo k tomu, ale zase ten počet tých líšok sa uvádza, že je, dá sa povedať, taký vyvážený, nie je nejaký premnožený, takže to, čo sa loví, je primerané. No ale práve stáva sa aj to, že a to teda vinou občanov, že robíme to, čo by sme nemali a prakticky hlákame. Nepriamo prikrmujeme. Hej. Nepriamo prikrmujeme a to sa práve stáva, že potom sú tie líšky panelákové a také, kde nakoniec už potom aj ich niektorí aj krmí, aby ju videla. Líšku máme, videl som líšku a aká pekná lištička, veľký chvost má, no a pritom ju aj krmí. A sami sebe robia zle. Dobre, takže dotkneme sa ešte, myslím, že to platí to všetko, čo sme povedali pre líšky, potom aj pre tie diviaky. Dotkneme sa teda diviakov a myslím si teda, že je to oveľa nebezpečnejšie zviera pre ľudí ako taká líška. Teda, že dokáže spraviť oveľa väčší rozsah zranení a teda tým pádom aj škôd na zdraví. Takže je tam niečo iné, čo sme nepovedali pri líškach, ale úplne niečo iné platí pri diviakoch? Tak ono by sa povedalo, že je to väčšia zver, že spraví nejakú väčšiu škodu, alebo človek by sa mal viac obávať tohto druhu zvery, ale ja si myslím, že nie je to tak, že by tam bolo nejaké veľké ohrozenie. No ja keď sa proti mne vyrúti líška a diviak, no tak no, asi viac by som sa bál toho diviaka samozrejme, ale ktorý ma môže dobodať teda tými klamy, jasné, a dohrýza, čo ja viem, jasné, čo roztrhnú. Ale diviak absolútne, spôsob života diviaka je taký, že do toho obydlia sa dostane len ozaj veľmi, veľmi zriedka a to ozaj len tiež v tom prípade, že je tam už lákaný ozaj tou potravnou bázou, že tam je už toľko potravy, že tam ide, ale diviak nie je taký, že by prichádzal do obydlia alebo niekde na nejaké sídliska. To bola úplne výnimka tam v tej Žiline. A keď príde, tak príde ozaj len na okraj toho intravilánu, kde sú nejaké záhradky alebo kde nejaká potravná báza ako zemiaky alebo nejaké polička, že príde tam, ale s cieľom, aby on zautočil alebo to nie, spôsobil ale teda nejako, to znamená, tam sa absolútne nemusí, lebo diviak, môžeme povedať, že má veľmi dobrý sluch a čuch. To znamená, že on, keď on zrak nemá, ale on na pohyb alebo na čuch, tak on jak zacíti v blízkosti, že sa približuje nejak niekto iný alebo človek alebo tak on má tendenciu jednoznačne utiestať, zmiznúť a on sa viac menej chrániť. Lebo on vie, že je človek, je ho taký, dá sa povedať, predátor pre neho, áno, ktorý ho likviduje, ale nie s tým, že by išiel on s cieľom, že ho tam niekto aj zbadá a že on zaútočí. To by už muselo byť ozaj, že kontakt, že prekvapenie a že sa s tým polovníkom alebo teda s občanom, ktorý je, že by ho napadol a že by sa musel on brániť. Sú teda stretnutia polovníkov už v polovnom revíri, kde diviak, dokonca ide polovník do húštiny, kde ozaj až keď príde k stretu, že ide oko na oko, alebo že príde k 2 metrom, tak aj vtedy sa snaží ešte ten diviak ujsť
a ozaj jedine vtedy, ak je poranený, že by vedel teda zaútočiť. A besnota? Tam nemôže? Čo sa týka besnoty u diviaka, viac menej diviak ako polovná zver, sú tu dva problémy, a tu je trichinela, alebo klasicky morošípaní. Takže tuto je jeden z možných teda problémov, že dá sa povedať, že diviak je takzvaný prenášač, ale zase ten mor len vznikol niekde v nejakej farme, ale nie v lese. A zase len ten diviak prišiel k tej farme, tam prakticky dostal sa k moru a ten ho potom preniesol. To znamená, že zase je to už len ako sekundárny prenášač. Takže a čo sa týka moru, u nás posledných asi 5 rokov nie je výskyt klasického moru ošípaných. To znamená, že už táto choroba je u nás zažehnaná. No a čo sa týka už ďalšej teda tej choroby, alebo čo je svalovec, ale to už pri ulovení každého druhu, každého diviaka, kde sa robia opatrenia, aby tá polovná spoločnosť alebo polovník, ktorý uloví diviaka, dal každého kusa diviačej zvery na prehliadku a na monitoring, či ho má alebo nemá. To znamená, že to je mimo pri konzumácii, kde áno, by sme zrovna. Dobre, ale aby sme sa vrátili teda kvázi na to sídlisko, teda ak stretnem toho diviaka, hovoríte, že mám menšiu šancu stretnúť ako tú líšku. Jasné. Ale keby aj, lebo však boli prípady, každý rok sú prípady hlásené zo sídliska. Jež, nepribližovať sa moc k diviakovi, jasné, ale keď si ho nevšimnete, alebo trošku, jak sa ide ďalej, treba upozorniť zase tú mestskú políciu, ale aj tu by som tiež hneď povedal aj tých občanov. Netlačiť to hneď na tú polovnú spoločnosť, i keď ona má zase ďalšie páky. To znamená, že ten diviak prišiel na to sídlisko z určitého extravilánu, z určitého polovného revíru a tam sa už dá spraviť to opatrenie, že už v revíri, skade ten diviak prišiel, že sa môže spraviť tá redukcia, jak je ten zvýšený stav tej zvery v tej časti toho polovného revíru. Mm-hmm. Tam je možné zintenzívniť sledovanie návštevu polovného revíru, viacej polovníkov, respektíve v tej odľahlejšej časti od intravilánu spraviť nejaké spoločné polovačky a prakticky presunúť, alebo dá sa povedať vytlačiť toho diviaka ďalej od tej časti atakovanej, kde tá diviačia zver teda robila nejaké tie problémy na tom sídlisku. Takže toto je jedna vec, kde je možné, aby sa znížila tá denzita, teda počet na určité množstvo. Dobre, na záver, máte teraz v poslednom období hlásené alebo máte pripravenú doslova akciu nejakú odchytovú alebo odstrelovú tu v Žarnovici, že vám niekto nahlásil a idete niečo robiť s líškami a s takouto zverou v podstate? No tak keď príde srnka, tak asi tej sa nikto nebojí. Jasné, niečo idete zakročiť v úvodzovkách, keď to tak jednoducho skrátim? Čo sa týka líšok, hovorím, je to problém, čo sa týka v intraviláne. V extraviláne ten počet tých líšok, ja si myslím, že je taký, že ten polovník, ktorý ju stretne v čase, či ja viem, hniezdenia, alebo tak, že nenechá ju tak, že aby tam robila nejaké škody, tak to je už aj záležitosťou každého polovníckej spoločnosti, aby tých líšok mal menej v revíri a prakticky, aby aj teda tie mláďata, alebo pri vrhaní týchto mláďat, lebo aj srnča, aj toto líška, ktorá je v čase vrhania mláďat srnčej zvery, zautočí práve aj na to líšťa. Takže ono, polovníci sa snažia tlmenie určite toho množstva v tom polovnom revíri. Ale čo sa týka už práve tu, je to komplikovanejšie,
No, a nie je to len problém tu v Žarnovici, ale je to problém, dá sa povedať, v každom intraviláne, že môže sa toto stať, no ale... V blízkosti, teda hôr. Hôr, jasné, že môže sa toto stať. Hovorím, sú tam tí obydlia, tí občania majú tam tú hydinu a majú tam tie domáce zvieratá, takže líška je taká, to vieme, aká je. No, chutí je kuriatko, chutí je zajačík, chutí je hento. To znamená, že vie, keď, kde to má hľadať na jednom mieste. A keď vie, a ešte vieme, že tá potrava je z tých sídlisk uskladňovania niekde na okraji dedín, obcí. Pozrime si aj my, nemusíme sa daleko pozerať. No, niekde tam je smetisko, tam je smetisko, tam je smetisko. Robíme si to len my. A medzi tým smetím a medzi tými odpadmi práve sú aj tieto potraviny. No a viac menej ju lákame my sem. Mm-hmm. To znamená, že v prvom rade mali by sme my preto spraviť tú prevenciu, aby sa ona nedostala k nám, aby sa nepriblížila. Nemala kvôli čomu hlavne. Kvôli čomu. To znamená, v prvom rade je tu tá osveta, nejaké tie informácie v rozhlasoch a tak. No a jednoznačne, ako som už aj uviedol, každá tá polovnícka spoločnosť, tí polovníci sa snažia. Je to celoročne povolená zver, ktorú je možné loviť a tak sa aj stane. Čiže ale tak z vašej strany, aby sme to uzavreli, nemáte teraz v úvodzovkách vyhlásenú žiadnu akciu, žiadny lov za to, že sa tu potuluje nejaká... Ja som asi tak pred nejakým mesiacom, alebo kedy dostal túto informáciu, že na sídlisku prešla líška, čo mám s ňou spraviť. Tej dáme, ktorá mi volala, tak som jej vysvetlil, že v žiadnom prípade ja ako polovník nemôžem behnúť teraz za tú líšku, nemôžem si zobrať filintu, nemôžem ju uloviť, môžem ju ísť len ozaj poplašiť a je to zase tie... To sa môže vrátiť o hodinu, zajtra, vráti sa, o týždeň. No. Takže usmernil som mu aj ja, že nech požiada mestskú políciu alebo nech zavolá tam a nech tá mestská polícia spraví nejaké opatrenie alebo teda po prípade v čase ochrany alebo záchrany života môže sú k tomu, aj... by mali túto hrozbu oni oddialiť. Dobre, takže ja vám ďakujem za tieto informácie, nech sa vám darí a dovidenia. Ďakujem pekne.